Dôchodcom mimo dôchodkov sme zvýšili podporu o 1200% v porovnaní s tým, čo im v priemere dával Fico s Pellegrinim. Opäť dôkaz toho, že keď vládnu politici, ktorí nekradnú, sa majú aj dôchodci výrazne lepšie, lebo keď jednoducho vládnu zlodeji, tak oni si síce kupujú dôchodkyne a dámy na MDŽ ružičkami a karafiátmi, ale tá ružička a karafiát stojí eurko, ale v skutočnosti ich okrádali o 2500 eur každý jeden rok. Čiže tá ružička bola sakra drahá. A my tým, že sme nekradli a splnili sme to, čo sme slúbili pred voľbami, sme dokázali extrémnym spôsobom zvýšiť aj pomoc voči dôchodcom.